ďakujeme. Liga proti rakovine. Zdajú sa vám kvalitné potraviny nedostupné? Vďaka Super Lidl cenám na ne dosiahne každý. Preto už od pondelka kačacie stehná iba 99 centov. I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. 9 eur bez DPH. Je tu Citroen Jumper pre všetkých podnikateľov, a to i hneď. V cene paušálu nájdete kompletný servis aj poistenie a pritom neplatíte žiadnu akontáciu. Zaplatíte len 379 eur mesačne a o nič